Ahojte negolfisti, dnes sme v Golf Club Bojnice, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bližšie k sebe? Ide o to, aby sme tu breakli pár. 9-jamkové ihrisko, pár ihriska je 35. Náš cieľ je dať 34 a menej, ale dúfam, že to bude 32. Môj tip je 33, Joey. 34. 34, Peťo. Podľa mňa 31. A Tati? 33. Bola by sranda, keby sme sa sem museli vlastne vrátiť a znovu to breaknúť. Za mňa úplne v pohode, lebo fakt je to nádherné ihrisko a vôbec by mi to nevadilo. Čo najvyššie je tu dneska 11 stupňov, takže je tu pekná zima. Takže je dosť možné, že sa budeme musieť vrátiť. Aj, bože. Poď, Peťulo, ukáž sa nám. Get in the hole! Tá je strašne dobrá. Pozri, to je ono, to je náš Peťo. Tá je strašne dobrá. 40 metrov budeme akože reálne od greenu. To už len tak tréningovo teraz. Áno, čo sa tu zabíjaš driverom? Ja som včera trošku opravil akože železa. No. Ale netrénoval som absolútne driver. Opravené železa sme už párkrát počuli, priatelia. Nový švih proste. Nový švih, každý týždeň. No, na dvojke budeme. Nájdem mu na dvojke asi, že? Dobrá, to sa nájde. Krivá extrémne. Železo? Hej, ty si na dvojke driverom, preto idem ja so železo. Tá je dobrá. Jasné, že je Aj dobrá. Peťo bude ďalej, chápeš? No. Dobrá rána. No. Druhá akože zbytočne bola, však mohol si to skúsiť tým driverom. Nemám peniaze na loptičky. Mohli by si nás sponzorovať nejaké loptičky. Thank you. Tiež dvojka. Je dvojka, dobrá. Keď slnko vychádza, to je Je, čo to vyšlo. Toto bude trošku ako na kosačke, vieš? Počúvaj. Nevideli ste moju loptičku? Však tu? Á! Našli si otca. Ja, len teba som nevidel. Okay. A aj keď dneska tých driveov vlastne nebude až tak veľa. Dneska bude tak jeden na tej jednotke, no. 56 metrov mi píše na Je stred to greenu. 58. 58 Na hovorí vlajku. Joeyho Bushnells. No dobre, 60 metrov, 56 v ruke. Tá vyzerá dobre. Strašne dobre. Joj! Ježiši Kriste. Joj! Čo si blázen. Ježiš, aha, jak ide. Ježiš. To je perfektná. Peťo si zahrá a my sme sa došli kúknúť. Dobre. Škoda smeru. Tu som sa dotočil. Pôjdeme potom pozbierať tie rezníky. Joj, škoda odrazu. Škoda. Priamo na vlajku nevyšlo. Dobre, myslím, že Peťo by si to mohol kľudne odohrať sám, nie? Ináč vyberme vlajku, nech nie sme sedláci. Ale Mirko napríklad našiel také video, kde analyzovali, že či vlajka in alebo vlajka out. 500 rán dali bez vlajky, 500 rán dali s vlajkou a 76% rán padlo, keď máš vlajku vnútri. No, Ako rýchlosť netuším. točí dosť. OK. Je dobrý. Jaj. Ježijo, golfistu. Mieril si hore, či nie? Hlavne negolfistu. Škoda. Ale však máme tu nášho hostia znovu. Miro náš nás môže golfový zachrániť otec dneska. Miroslav. Neviem tú rýchlosť, ty kokos. No pressure. Počúvaj, je to tak, jak na redovku. Tati trošku menej. To je slabé, To je škoda, ale ten slabé. smer bol fantastický, akože. Máme párik, teraz to padne na dvojke, ten birdík. Že Mirko? Minulý som tam dal birdie sám, tak hádam 4 tam birdie dáme. Akože to musíme. To by sme akože mohli. To fakt. Kokos, to čo bolo za ráno? To bolo so spodkom. Akože dobrá, ale strašne divná rana. Keby fúka vietor, Áno. tak presne takéto rany chceme hrať, ale samozrejme nevieme, kedy ich hráme, takže... Preboha živá, jak z diela. Dobrý zvuk to mal. Tá je strašne dobrá. Tá je dobrá. Tá je výborná, Joey. Čože? Dobrá, Joey. To som nečakal, akože dám takýto drive. Ani my? Nikto si sadík za dôveru. Chalani mi neveria ani v drivovaní, ani v patovaní. Mám rád túto loptičku. To je slice, škoda. Dobre. Nič, som naspäť na jednotke. To je pekné. Super. Dobrá. Mega. Ja si myslím, že ja som na fairway, Asi tak 50 áno. metrov od Tak greenu. asi všetci uvidíme. traja ste na fairway. Toto autičko je na benzín alebo na čo, ale na naftu. A ide brutálne. Len som skoro videl, ak nášho kameramana vykočil z auta. Štimo bol už takto na polovičke. Si v strede na fairway. Stredne na fairway, hej? Výborne. 71 metrov chalani s prepočtom. 70? Ukáž. To on aj na konci.
To je asi veľa. No, veľa to... Stojí na grine. No, to je Je to veľa. Prešiel som. Toto je celkom divoké. OK. To je super. Ježiš, Peťo, to je strašne dobrá. Kokos. Krát? Poď ešte. Neviem, či nebude krátka, ale smer vynikajúci, Mirko. Škoda. Kúrnik. Ja mi nehráme na tú futgolfovú. Čo už? Ja som dal na schvál slabšiu, lebo som mám 54 v ruke. To je blbosť. Stoj. Ja som skončil tu, čo je dosť ďaleko a radšej proste odtiaľ budeme patovať a čipovať. Peťová rana není úplne na gríne, ale myslím si, že toto musí byť na dva chalani, akože... To musí byť na jeden. Jaj? OK. Akože nebolo to zle. A prečo točí do druhej To veru strany? nevím Točí ani do ja, druhej kamoško. strany, no. Tak toto Určite trošku doľava, však to kam ušlo? no. To môže byť dobré. Koľko je to tam? to jak je možné? Čo, ja som mal loptičku, som mieril asi na števa. Jovia, buchni do nej. Buchnem, hej? Kľudne do nej buchni. No, buchni. To je ja! Patí, kráľ, To si zadel lávera. Ježiš, minus 1. Toto bol neskutočný pád. Konečne, mám aj ja svoj moment. Nádhera. No. To je neuveriteľný pad. Mua. Takže minus 1. Minus 1, chlapci. Takže po ťažšom kopci si idem sadnúť. Bod dosť na máve. S výhľadom na krásny bojnický kraj. Dajte nejaké slovenské rídze slova. Také ľubozvučné. Je také ľubozvučné. Rídzi, nádherný kraj, sťa. Nevím. Jak si sekol. Táto jamka je dosť dobrá. Mike check, chalani. Majček? Mic check, mic check. Je veľmi úzka. Ten strom je vlastne ako keby ten stred toho fairwaya. Hľa. Sťa strom. Krásny. No nič, dneska sme ho Bojnický. stratili už. Ponevačný brž, ačkoliv. Hviezdoslav normálne toto. Ponevač, neviem, či je slovenské slovo. Nýbrž, Šmykol krásna som rána. sa extrémne. Videli sme. Nie, dobre, ale dobre, že sa šmykol. Pozri. Ježiš. Je na Šmykaj fairway. sa častejšie. Tým som sa šmykol, tak už som urobil, že A dobrý odraz tam bolo toho kopca. Bol výborný odraz, no. OK, je použiteľná, takže Peťo môže vyťahnuť hento. Peťov kanón. Ide doprava moc. Škoda. Ja som vôbec nevidel. Ide doprava. Dopadla teraz. Tam pod stromem bude ležať. Moc. To som ramenami Ten zatiahol. moc. Si na osmičke, asi na odpalisku. Bude dole v dedine. Ale. Pozri sa, jak krásne. To je výborná rana. Pozri sa na tú loptičku. Nádherne na strede fairway. 177 metrov s prepočtom. Fúha. 1,77 to je. Keby nikto nevie. Ďakujem. To ja, že viem už koľko je 177 Není zač, Už to chápem. No teraz som to nevedel. Presne preto to. Ale môže prejsť. Možno ešte uvidíme na fairway. Stromy? Počul som nejaké stromy. Chodia. Skúde. Tí nás môžu sponzorovať, keď chcú. 170 koľko? 7 metrov? Strašné. Čo tu fúka? Akože, fuj. No a čo tu one, no? Áno, to je prach? Ten, čo dole kosí, podľa mňa. Môže byť. Koľko zumreme? Máme tu inak dvoch alergikov potom, akože tu je jeden a tu je potom zdedený vlastne. Ďakujem. Zatiaľ jediné, čo som zdedil, je alergia. Ale Strašne si to užívam. Povedz, že fajnová. Lepšiu som ešte nikdy nezdelil lepšiu. Ďakujem za toto dedictvo, vážim si ho. Nie zač. Ježiš. Ty kokos, čo si? No, ale to No. bola rana, vieš. Priatelia, máme problém. Čo, nebolo to dobré? Bolo, Ja ale som som to na to nevidel. fairway. To je sedmička, je to, Sedmičke, nie? však tam počka tá loptička, pôjde. To bude moja prvá rana zo sedmičky. Žiadny tlak, ale... Kámo, Pozrite sa na ňo! Kámo, počkať. To je on. Ona točí doprava. Pozri, aha. Poď hore, Ježiš. poď hore. Zlý odskok. Ježiš, dobrá. Poď pod strom. Dobrá, nie, dobrá. OK, ale myslím si, že to bude fajn. Výborná rana. Let's go. Určite by som hral tu, lebo moja je v stromo. Nie sú povedať. Pozri, aký krásny. Otec piekol od rána. To keď Mirka uvidí. Mirka, veľmi pekne ďakujeme a... Čo? Obláčik, kámo. Je výborný. Jak obláčik. Kameraman. Dajte si.
Akože to je ťažký shot. To je ťažký shot, lebo potom je tam ten kopec. Treba nájsť tú moju. Toto je moja loptička, je to nehrateľné, takže zoberiem si ju. Čo hovoríš? No, že to oprečo ten kopec. Takže Miro by som tu niekde. Taký je plán. Čo to je? Jedla? Bedla? Breza? Ďakujem. Kameraman vie. To je hore. Som tu. Need for Speed Miro Edition. Need Fat Speed. Need for Speed? Kriste páne. Flopnúť to je to celkom zabíjacké a ten kopec je potom takto. Do tejto strany. Takže musíme trafiť proste akýby tento kopec tu, že tung, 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 sahur. Sahur. Dobrý flop. Išk. Išk. Flip-flop. No. Výborná. Stoj. Stojí, Peťo. No, Stojí na grine. stojí. Hej, meter. Meter a pol. Počkaj, ja som s týmto nerátal, ja som to ani nevidel. Keby mierim tak, jak som ja chcel. Nie, bola to. Počúvaj, ale rana bola výborná Pekná, práve, že? ne? Pekná rana. Jasné, super. ďakujem. Tu asi nehráme. Ježiš, tá je dobrá. Ježiš, tá je dobrá. Pozri na ňo. Úplne rovnako. Zas tie kľúče. Počúvaj, ale tie kľúče mi priniesli šťastie. No veď práve preto. Je pravda. To je kvôli tebe. Nie je to kvôli tomu, že nemám nič iné po ruke. Padni donútra. Idem sa tam hodiť. OK, pri najhoršom máme krásny pár. Videli sme, čo urobil. Neviem, prečo som mu začal vykať. Ty mi onikáš vlastne. Aj. Dej dem energy. Už sme cancel. Ježiš. Si nerob srandu toto. Pekný pád, Peťo, to bol taký, no. To bol taký, no. Vyjadrovať tie schopnosti. 0, však ale ja pochádzam z Talianska, toto nie je moja materinská reč, halo. Kámo, to čo si spravil? No hlavne tá sila, podľa mňa, lebo keď dáš slabšiu, zlomí sa skôr. Prosím, nenechajú krátku. To je ono. Krás. Ježišmaria, -2. Ty kokos, ale jak to slnečko odkiaľ? Slnečko došlo a teraz mi už je aj trošku teplo, popravde. Idem sa pozrieť, aké sú tie zábery. Nevadí, Peťo. Je to 5 párovka toto? 4. To je štvrtá jamka. Aha, pardon. Ježiši Nie, aj dole, 4. HCP 5, ale to tiež nič neznamená. Je to 5 pár. Je to 5, ale chalani 421 metrov, akože bojnica, ak musí byť 5 pár. 421 metrov, ako povedal Tu je to napísané. Pre tých, čo neviete. Zdisoval ma? Nie. OK. Len som im povedal, že 421. Aby vedeli. 421. Ja, áno, ďakujem. Toč. Kámoško. Toč, počkať. No ešte trošku. Kámoško, to si zabil ľudí na druhej jamke. Si na druhej strane stále. Ježiš. Ide doprava trochu, ale Áno, poď na fairway. Vidím ju. pred kameňom. Zlý odskok. Pred tými onými rákosím. Nič, chlapci, idem železom tak či tak. Krásna. Prepadol som na... Ženské Ženské som nie je to prepadol. rana napojová. Neplatím. Je to krásne, naozaj. Ja som ťa vôbec nevidel tak. No nič, to je v aute, takže musíme nájsť tú Mirkovú asi. Za kamene. Ja si myslím, že presne v kameňoch. Mám. Mám moju. OK, počkať. Dá sa to. Ukáž. Dá sa to zvládnuť. A je to tvoja, Miro? Dobrá. Je dlhá, Mirko. Vieš ju prosím zdvihnúť a ísť cez tie kamene? No, pokúsim sa. Dobre, nezabij mi prosím ťa brata, ale dobre? Sme v hazarde stále. V poriadku. Skoro sme niekoho zabili. Aha. Stoj, prosím. Stoj. No. Čo ti To je asi najlepšia zatiaľ. Yes. Joey, musíš mieriť normálne na tento kolík sem. Večkou, hlavne večkou. Večkou. Áno. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kámoško. Nie, počkej, skoro si ma zabil. To vážne? Skoro som... Čo kámo, ja som sa skoro dosral. Kámoško, to bolo asi toľko to, To kámo. vážne? Ale víš, aká rana? Ona je za nami? No, od kameňa. Skoro dosral. Prepáč, ježiš, toto je môj brat, ináč náš kameraman. Skoro som ho zabil.
Mamina, nepozeraj teraz. Oni ma nahovorili na to, aby som išiel cez kameň. Sme tesne pred autom. Plán je taký, že seknúť to, aby išla tak kvázi po zemi a meriť na ten ľavý strom. Tam je taký kopec, ktorý to potom zoberie vlastne doprava. Kúpec. Aké sú šance? 0. Podľa vás? 0? Dobre, to celkom realistické. Je táva slabá. Ale sme na presne prvej. toto som plánoval. Uvidíme, čo vymyslia chalani. No, to je to, že tam nemôžeš dávať silu. Poď. Ide dole moc. Trafil som strom? Tento, tuto prvý. A trafil si kopec. Trafil som kopec, že? Kopec do Kopec stromu. strom a padla dole. Ja zase verím v jeho schopnosti hybridové, lebo on je zázračný s tým Ja si hybridom. myslím, že ten hybrid je lepšia možnosť ako Áno, to, áno, že áno. ako Je. Môže byť. Okay. Riskli sme to a nevyšlo to úplne. Nie, ako ale sme si však dobre, veď predstavili. zahrali sme si svoje rany. Ale áno. A ako, Ja som rád, že sme to vyskúšali to aspoň. je cenná skúsenosť proste. Presne, použijeme prirodzené tyčko, aha. Pozri sa. Nevedel. To je tyčko, aha. Treba používať to, čo nájdeš v prírode. Still 25. Aha, Môže byť veľmi dobré. aha. Padni do Poďme, prosím, mali by sme to na videu. Mári. My sme dali toľko tých čipov dovnútra, len že ich bohužiaľ nemáme na videu. To som tým myslel. Naposledy ten oný, ten tvoj. Pred 5 rokmi. Tá je tiež výborná. Wow. Pekná, Mirko. Kúku, začipovali sme si, dobre. Ale ak- Ukáž sa nám, že golf je pre superstaristov. Jaký lore si ťa. Moc, že? Nie pre všetkých. To ide. To je málo. OK. Málo. Let's go. Pekná, Peťo! Skôr máme stále -2. Toto bude krátka trojparovka. Jeden z dvoch bankrov na celom ihrisku. Poďme do neho. Trošku zadreté, ale pekná rana. Výborné. Ale bude asi krátka, nie? Plánujeme na grine. Peťo, vynikajúca. Krásna. Super. Ale brdy to nebude za to. Ďakujem. Čo? Ja už som dal horší pád. Toto bude zaujímavé ešte, ale verím tomu, že Joey neskončí. Ale počkajte. Tak ma Joey nepočul. Na 99%. To fúkne doprava do tých kríkov. Hej, očul som ťa. Dajte sa. To Som to hovoril. To bol strašný top. To kvôli nemu. Akože sorry, ale toto bolo čisto kvôli nemu. Vošiel mi do hlavy, čo mám robiť potom? Ale si nič nepočul. Topol si ju. Topol, ale... Staj tam spin trošku. Krásna, Mirko. Výborná. Ale... Mal by si topovať každú ráno tým Mal pádom. by som. Čo budem patovať dole kopcom? Ale, čo ste sa zbláznili? áno, budeme patovať si Peťovú ako. Kľudne. Počkaj. Aha. Krátke, Ten pôjde do krátke. bankrov asi. Počkaj! Ježiš. Škoda. No, ja si nám urobil. To vyzerá strašne dobre. Jaj. Čo sa hneď tam stalo, kámo? Tam je čo. Karlingový tým potrebujeme, aby tam nejaká došiel, aby trávička urobil tam je, toto. no. Toto tu bolo, aha, dobre. Je to taká To je škoda. taká džúra. To je škoda. Točí to Mirko. Šmírko. Šmírko je celkom dobre. pre Šmírko Mirka, je dosť dobré, nie? Fakt, to je ako Meky Šmírka. OK. Tak povedal, že mieril doľava. Však ale nie tak doľava, Nie. však. Moc. Pomeň na to. Je ruka na srdce? Poď. Práva. Však ale držím ťa správou. To nie je istota vôbec. Čo? Si blázon? Ja nechápem, kam Čo sa odbočila tá stalo? lopta. Čo si blázon? Ja som Ja mieril. toto nechápem. Sem som mieril. Ale vieš prečo možno? Ten grain je... Môže zľava byť, ale doprava. ťahajú strašne, Vidíš? normálne to. Dobre. Ježiš, Páriček, optický klap. páriček. Môže tak. Let's go. Kokos nič. Kokos nič. -2. Bohužiaľ, tuto sme dali len pár, ale teraz sa ideme opraviť. Padne tu birdie. Pozor, Števanko, bunker. To je kamera, že... A teraz dáme birdy. Ostávajú len 4 jamky Nemalo by... na ten kopček. Musí tam byť veľké. Daj dobrú, Peťo. Á, to je moc. Jo. V stromoch. Toč, prosím, prečo netočíš? To je dobrá. Akože To je dobrá ona.
To sú stromy. To sú stromy. A máš moc silná aj tak. Čo, aby sme nehrali túto náhodou. Pozri na ten odraz. Ja si myslím, že tá moja bude úplne. Pozri na ten odraz. Je dobrá, je dobrá. Asi hráme. Uvidíme, ktorá bude dlhšia, táto je veľmi dobrá. Super, Mirko. Ja poviem pájsť za Česko. 9-4, ďakujem. Čo tam bola? Viem, čo tam bola, povedal myslíš bingo. Ja, po taliansky to bola tombola. Aha, tombola. Ale akože áno, bingo. Tombola. Fúha. Akože tá môže byť dobrá. Veľmi dobrá. Nie je to krátke? Prišla, či nie? Nedošla podľa mňa. Nie na gríne. No. Tiež krátka, nie? Mal som ísť trošku dlhšou palicou, to bola pajsa Česka. Ja som išiel 54, tiež som ostal krátky. No. Ale nedal som celý švík, akože dal som taký trojštvrťový. Hej, počkať. Toto sa nerobí. Toto sa tu nerobí. Strašne som ti odsáť do tvojho valu. Dobre vedieť. Ako všetky jezde som videl. Ospravedlňujem sa greenkeeperovi. To hore kopcom, mal som byť ďalej. Ospravedlňujem sa strašne tým, čo sa starajú o trávu. Je to moja vina, ale pozrite sa, je to ako Lego. Čo by to proste poskladal naspäť. Toto je väčšie, jak tá diera, čo to nechápem, je? Takže som to ufúkol. Jaj. Moc. On sa otočil. Hej. No. Vidíš to niekde? Ešte ne. Brat je mŕtvý. Jo. A však. Myslím, že bude skôr kosať. Tá je výborná. Výborná. Joj, Joey. Takže birdie to není, ale je to pár. Párik. Znovu. Minus 2 sme. Minus 2 stále. Stále minus 2, super. To je dobré. Vlastne to bude grafika niekde hore. Potrebujem teraz taký istý draw, ako si dal na tejto jamke. To vlastne ľavo točivá jamka. Dogleg left. Tak. Dogleg left. Dogleg. Ježiš, prosím. Tá je dobrá. Peťo, to môže byť presne to, čo chceme. Moc doprava ide. Je dosť doprava. Tá je navždy stratená. Je po nej. Tá je, dovidenia. Bola si dobrá. Ja som si istý, že Peťová je dobrá. Skúsim dať bombu. Nie, Joey, tá Peťová nie je dobrá. My musíme hrať normálne. Dík, Joey. Toto bol strašný slice, akože ja už neviem, čo robím. Ty si asi dopadlo rovno na to čo je za blato? Hej no. Kámo. Máme! Aj my! Tak asi poďme, to je bližšie. Musel by si to vidieť, Mirko. Aj ty túto. Dobre, idem tam. Jelo, ne, tam zabiješ tela. Není to boh vie čo. Je to 211 metrov toto, odtade to, ale keď dáš hybrida, môžeš tam. Dámy a páni, nepoučili sme sa absolútne a ideme to riskovať. Toto bola chyba. 137. Dobre, sme na fairway. Poďte, Joey povedal, že jedna zo 4 bude na greene. Joey ide posledný. To je hajzel. Ideš posledný. Ja neviem, kde je. Tu je. Prišiel na ňom kolíku. Tati, poď. Nie. Nie. Hýbaj. Nech sa nezašpíni. Hýbaj. Aj tak pôjde, hýbaj. Poď, tati. Ja neviem, či tam chce ísť. Jaké sú pravidla Texasu, že na šírku scorecardy? Áno, na šírku scorecardy. Pozri, takže voláde sem. Tam nejdem. Sem. Na dĺžku scorecardy znamená, že si tú scorecardu rozložíš akože celú, alebo Ja neviem, podľa mňa áno. na dĺžku A3. Na dĺžku veľkoformátového plagátu. Ježiši Kriste, dobre. Trošku. Povedal jeden dobrý argument. Jedna z týchto 4 hrám bude na greene. 3 sú není. Kokos. Drovuje? Dobre. Kokos. Joey. Na greene není, ale... Joey. Aj ty cítiš tento tlak. Yes. Extrém. Yes. Chalani, Ja som vám to hovoril. Nie. Som blízko. Áno. Nie.
To čo bolo hento? Nebolo šťastné riešenie. No, to teda nie. To môže byť výborná. Stoj, stoj. Mohla byť lepšia, ale... Very nice. Málo. Málo som dal, málo. Neboj sa. Kokos, počkať. Ježiši Kristi, ten smer bol strašne dobrý. Je to rovné. To sme si tu viackrát mysleli. Dobre. Ježiš. To je on. Stále Jednoduché. dobre. Chceli by sme niečo lepšie, ale... A teraz tu príde. Teraz idú 2 trojpárovky. Ježiši Kriste, pane. Vlado ho Pekné trafil zviera to je. loptičkou a gáčo proste ryb. Joey povedz Vlačo. 131 metrov s prepočtom. 1-3-1. Zádrel som. Tam Ale? dojde. Kde ide? Na Maďare. Si slabú. Sa zlakol. Ale mne bola tlstá. Hrateľné sú obidve. Takže možno dať nehrateľnú, hej? Nie. Nie. No, to je ona. Joey. Ježiš. Super. Pekná. Ďakujem. Železa opravené, aspoň dnes. No, to isté čo. OK. Neviem, či z toho to bude brdý. Absolutne netuším. Jeden pad. Jeden sen. No tam je loptička. Tu je vlajka. Nie je to rovné. Úplne rovné. Kam ideš? Rovno, nie? Je rovné. Stoj. Ježiši Kriste, pane. To je neuveriteľné. Ale treba, dajme radšej slabšiu chalani, dobre? Lebo stále máme šancu, že henta nenájdeme ani jednu loptičku a budeme mať. Tak pár máme, hej? Pár máme. To je silná. Chyť tú vlajku! Kokos, nerátal som s tým, že bude takéto... Nie. Boli sme všetci silní. Všetky boli strašne silné. Áno. Čo nemôžeme urobiť? Nemôžeme dať double boogie. Ale my sme chceli -3. Ja som typoval zatiaľ -1. ideme podľa mojej prognózy, takže... Takže dobre. Aj dobre. Ak nebude krátka. Je krátka. Je krátka. Krátka? Tá ide doľava, no. Ty kokos. Tá je strašne dobrá. Joey. Super. Krásna rána, Joey. No nič, tati, ty už iba dovnútra. Ježiš. Nie, to je moc. Toč. Je do vankru. A dobré je. Na grine. Ale ďaleko. Extrémna rana. Idem jak Bryson. Vyzerá, že by to mohlo ísť zľava doprava, ale môže to ísť aj sprava doľava. Poď rovno. Trošku si ju potiahol, ale aj tak. Dobre, chalani, musíme dať brdy. Poďme. Ale bola slabá. Treba mieriť trošku hore, lebo aj mne padla, aj Joey mu padla. Je to tam! Let's go! Radička, kámo. Je to tam, je to tam. -3. Zdolali sme bojnice. -3, 32 rán. Myslím si, že sme splnili to, čo sme mali. Ani to nebolo také napínavé, lebo sme breakli už na druhej jamke. V každom prípade držte sa a golfujte. Ďakujeme, že ste pozerali a golfu zdar. Ahojte. Čaute.